Zdravím vás pri dnešnom platpuši, skoro som to nešiel už natočiť, ale potom som si povedal, že a však čo, však pri najhoršom to, to nepoužijem. 8 minút, 12 sekúnd dokonca, mal som takú pohodičku, celý čas som si hovoril, že či vôbec idem pušovať, že no, neviem, minulý týždeň to bolo také o ničom, tento týždeň aj počas týždňa celkom ťažko sa mi hralo, a, a poľom zrazu hrám ten Pladreset. reset, ostával tých nejakých 8 minút do konca, som kúsok odplat, tak som si povedal, že idem to natočiť. Však uvidíme, že čo z toho príde. Tuto, a kúsok to vrátim späť. Ideme tento tím, hej, arbiterka, Tormin, Lydia Trunda. To pre mňa znamená, že neviem, či by bola moja arbiterka rýchlejšia, každopádne nemohol by som ju zobrať, pretože je tam Tormin. Takže berieme Kajmara, berieme Hegemona, aby sme spomalili Arbiterku a potom Brognyho, aby nahodil Increase Attack a Block Debuffs. Zároveň aj ten Shield sa kopeckrát hodí a, a i to, že by to potom dorazilo. Tak sa poďme pozrieť, že aká je realita. Bam, bam, bam. Arbiterka pomerne rýchla. Hop, spomalená. Ide Brogny, či Brogny, ide Kaimar, potom Brogny a bomby pecky, sú mínus a tuto už ide auto. Klasický rýchly win. Samozrejme, že musíme mať Tormina na Swift lebo uh, prečo nie? Ale je to 30 sekundový win a také my bereme. Kaparek. Bam. Tuto som si uvedomil, že som nezapol Unlimited fps čo vám vie dosť zrýchliť hru. Takže rýchlo som to zapol. 7 minút dostáva do konca. pozor, to už nie je veľa času. Som nejakých 11 bodov odplat. Tuto rozmýšľam, že či pojem proti tým makabom 416 power, tam dosť možno niekto z nich môže rezistnúť. Zároveň je tam Ursu Lily, takže sú tanky ako hovado. Radšej som zvolil Refresh, dobre som spravil. Tuto veľmi podobný tým, ako som išiel, ale miesto lidie je tam Dačis, takže je dosť možné, že niekto z nich prežije. Takže je to také, že riskovať to alebo nie. E.T. rec, toho som presne s týmto týmom, možno trošku pomeneným, porazil v buď minulom alebo predminulom videu, si, asi, asi aj v tom minulom. Tentokrát som si povedal, že to nejdem radšej skúšať. 6 minút dokonca, tuto som naozaj 30 sekúnd strávil iba tým, že som uh, bol nerozhodný, takže tuto som dosť tak akože zaváhal, čo pri platpuši by ste nemali robiť, lebo vás to vie uh, veľmi rýchlo dobehnúť, ale fakt, že ako veľmi rýchlo. Bam, krásny, rýchly win, tá dačis bola asi z cukru, naozaj akože veľmi, veľmi slabúčka dačísk, sa pozrite 50 000 HP, fakt tak nestávajte dačísk vaše. Tuto vidím toho Tormina z Lily s rektorkou, poviem si, že OK, asi tam pôjdem s týmto môjim klasickým týmom, proti, s ktorým chodím proti tým tanky týmom. Ktoré, ktoré by mali byť pomalé, nepotrebujem tam revivera, a bam, všetkých som vypol na šupu, toto proste chcete vidieť, toto je krása. Inak ten môj ITOS není ničím silnejší ani, ani podobne. Proste taký istý to, ako som používal aj minulé resety, ale tento sa mi zdá, že je na ňo nejaký väčší spolach. Tuto hneď vidím klasický iba speed team, takže čo pôjdeme, na anti-speed, hegemon na jednotku, po ňom hneď arbiterka s kajmarom. Bam, tuto proste, Sice sa pozriete na to a že majú tam proste hej, Kaimara, Ramantua a pokiaľ nikto z nich to nerezistne, čo oni nemali vysoký rezist, tak mne to je jedno, že čo tí hrdinovia prakticky robia. Ide mi hlavne o to, že ich proste slipnem, nepojdu na kolo, dám im damage, zabijem ich, ak im procne Swiftperry. Tam bol dokonca, ak ste to videli, ešte aj Kaimar nemal nastavený preset. On normálne Pozerajte. Hop. Rezistol to. Čiže teoreticky to vlastne môže byť rezist ale nemal nastavený preset a tak uh, išiel reloadovať cooldowny, Čo je úplná hlúposť. Tuto dvom Swift Perry. Ale nás to čo? Nezajíma. Bam krásny, rýchly, 15 sekundový vín, jak vínko. Tuto sú potom také, také šeliaké týmy, tu keď sa pozriete, hej, Arby, z Hege, Rotos, taký tým, že poriadne neviete ani, čo to bude robiť, Nekred, Aniri, Valk, Rotos, tiež to môže byť proste dlhý tým, Tuto Dačis, Ursuga, Sify, Kardiel, to môže byť tiež proste to tie čisto iba tým na to, aby vás to zdržalo. Že pravdepodobne to asi aj zabijete, ale proste bude to trvať dlho. Tuto, tento tým, keby nemá 420k power, tak pravdepodobne by som aj išiel. Myslím, že som ho nešiel, toho Anemona, alebo idem ho? Tuto, tento niečo podobné, uh, jak dajme tomu toho E.T. Redsou tým, možno až s tým rozdielom, že je tu kardiel. Čiže zase, hej, aj keď vás nezabijú, tak to môže proste trvať dlho. Čo sa mi ale páči, že teraz už môžem ísť, je tento s arbiterkou Kajmarom, Folim a Hegemonom. Prvýkrát, myslím, na videu asi ukazujem moju Sifi Double Rotosa s Vogotom v podstate o čo asi tak ide, jeho arbiterka bude rýchlejšia, jeho kajmar bude rýchlejší, jeho hegemon pôjde prvý na kolo, lebo to hegemoni robia. Uh, všetko toto spravia, aj keby ten hegemon je ňuk, alebo aj keby nie ňuk, moji, všetci to prežijú, pôjdu oni na kolo, pôjde foli, foli mi možno niekoho zabije, ale tí zvyšní rotosovia pôjdu na kolo, zabijú mu arbiterku, zabijú mu foliho, zabijú mu kajmara, zabijú mu hegemona, sa pozrieť, aká je realita, boom, stun set hegemon, ktorý nedáva damage, ako vidíte, 2,500, 3,000, hej, v podstate neuberá nič, ale nahodil tam uh, pekne tie debuffy, stuny, uh, nahodil tam block down decrease ataky a, a všetko toto, budeme sa pozrieť, ako to vyzerá, hej, Sify zaspala, takže nešla na kolo, teda bola stunnutá, bam, hegemon išiel dokonca ešte raz na kolo a teraz už ide ten, uh, ten folio, o ktorom som hovoril, BM, on zautočil dvakrát do tohto Rotosa, ale ako dal to prvé AOE, tak Vogod healol, ako dal ten druhý damage, uh, tak Rotos mal už plné HP a ten damage ho nezabil. Rotos ide na kolo a ako som hovoril, A3 na Arbiterku, zabil som ju, to bol môj slabší Rotos. A3 na Foliho, zabil som ho, pohoda. A2 na Kajmara a auto. 19 sekundový win proti takémuto týmu. Veľká pohodička, také body sa proste cenia a berú 9 bodov, jak nič. Refresh túto fakt, akože zase je pomerne ťažké týmy, keď sú tam Nekretovia, keď je tam Dacius, moc na to nechodie vám, keď je tam uh, Hegemon a Warlord, tak na to nechodie vám nikdy, lebo proste nemám zatiaľ odpoved na warlorda odpoved na warlorda je prakticky iný Warlord alebo... Kajmar, ale musíte ho mať spraveného špeci, špeciálne v podstate. A to je tak asi všetko, čo je odpovedná Valorda. No, tuto ďalší tanky tým, ďalší tým s Rotosom, s Hegemonom. Tie tiež sú pre mňa také zatiaľ, že nemám na to úplne nejakú dobrú odpoveď. Kedy si som chodieval tohto Besmíra, ale neviem prečo, už si na ňo toľko neverím. Myslím, že ten Power mu zrástol, takže pravdepodobne ten Kardiel má vyšší rezist. A tiež by to asi bol tým, ktorý by som neporazil už teraz. Ako vidíte, dosť času som uh, strávil tým, že som, že som to pozeral. Som už ale v tej platine, takže si dávam teoreticky trošku na čas. Zase, fakt, akože pomerne ťažké týmy. Tuto, tento pay-to-play pay, uh, pay tým tým je, je fakt silný. Rozmýšľam nad týmto Garlandom, že by som ho išiel proti Candymu, proti ale nakoniec som sa rozhodol, že nie. Idem nakoniec, alebo rozmýšľam nad tým, že poviem ten prvý tým, ale potom som zistil, že tam je Tuhanarak. Keby neviete, čo robí Tuhanarak, táto v podstate prvá Černoška v rede, tak ona je niečo ako Dumpristka, akurát ano, klencuje tak ako Dumpristka, keď majú healy na sebe, tak ešte viac ale v čom je lepšie ako Doom Pristka, tak uh, ona má ešte aj ďalšie spely, ktoré, ktoré toho ešte kopec správia. Hop. Pozeráme sa na Candy, Riho, Tormin, Lily. Ešte kedysi, keby nemám dvoch Torminov, dvoch Rotosov, tak by som sa na ten tým pozrel a ani by mi nenapadlo ho ísť, ale... Pozerajte sa, aká je myšlienka. Myšlienka je taká, že tam majú jediný damage uh, a to je v podstate single hit, hej, je to síce AOEčko, takže akože uh, neutočí na jedného hrdinu, ale je to hit, ktorý dá iba jeden damage, takže Roto sa to nezabije, pokiaľ nemá pod pol HP. Keby tam bol aj New Tormin, tak stále nám to nevadí, pretože iba by aktivoval tých Rotosov. Uh, tá Riho teoreticky keby, je, keby, dáva damage tak by to mohlo byť trochu problematické a keby tá Dačis je extrémne tanky tak by to bolo problematické pozrieme sa ako to vyzeralo Hop. Tormin ako ste videli, nedáva nejaký extra damage. Rotos, tých 67 000 nie je to úplne veľa. Ale tento druhý Rotos to už dá. Čiže Revivera už máme odstraneného. Bam. Teraz až ide prvýkrát Candy na kolo. Čiže zase idú tí naši Rotosovia. Hej. Uh, Samozrejme im sa removujú tie debuffy v momente ako uh, majú Sify v týme, keby ste sa čudovali, že čo sa to s tými rotozmi deje. BAM! Tým, že, uh, že rotoz na sebe nemal žiadne buffy, tak keď na ňo zautočil Candy, dal mu iba jeden hit, takže zase ako aj predtým, a v podstate normálne by ho Candy vedel zabiť, keby má na sebe Rotos buffy, lebo by mu dal proste dve rany, tak funguje uh, Candy ho a jednotka, ale tým, že Rotos nemal žiadne buffy, tak ho nezabil a akurát aktivoval toho Rotosa, aby išiel znova na kolo. Viem, toto už je iba otázka času, je to síce minúta, uh, nie je to úplne ideálne, ale nie je to ani nič také strašné. <laughs> To som si všimol až teraz. Pozerajte, pozerajte ako ten, tento rotos. Čkať. Čo, jak ho pokrútil, <laughs> vidíte? <laughs> jak ich hodilo dozadu. Do <laughs> Neviem, či to rotos normálne, keď je zamrazený, tak takto vyzerá, ale to som si nikdy ešte nevšimol doteraz. Či to je nejaký bug, alebo tak naozaj akože vyzerá. Ale asi nie, lebo tento je tiež friznutý a vyzerá normálne. Hop, tento, tento rotos už skoro zomrel, ale to nám v podstate nevadí. Bam. A jednotka extra kolo. Kendy eh, nám dal ako keby ešte extra kolo. A kendy mŕtvy. Máme nejakých 4167 bodov, čiže celkom pôdička. Ostáva minúta 15 dokonca. Hop. Praskni tam ten refresh. Neboj sa toho. <laughs> Vidíte, ja som nad tým rozmýšľal, že či to pôjdem. Tuto idem tohto Dev Andreas. Bam. Tuto som sa zlákol, že, že auto. Hop. A jednotka na Syfy. Spomalili sme ich. A tuto už môže ísť aj auto. Si sa som ho nedal, ale môže. Bam je to mŕtve 10 sekundový fight, jak nič, ostáva 40 sekúnd, hej, 40 sekúnd ostáva do konca, 38, 37, 36, 35, 33, 32, povedal som si, že ak niekoho porazím, tak tento tým, keby som trošku rýchlejšie klikal, tak by som to stihol kliknúť skôr, hej, ostáva nejakých 27, 26, 25, dajme tomu také niečo, hop, Snažím sa to klikať čo najrychlejšie. Tuto A1 rýchlo. BAM. Auto. 16, 17, 18, 19, 20. BAM. 20 sekúnd, ale som to nestiel o sekundu. Ja som si otvoril na monitore uh, tie, ten Windows čas a tam akurát ukázalo, že 9.00... 0, 0 a v tom momente som tam ten fight a už bolo 9 0, 0, 0, takže, takže do sekundu som to nestihol ale mal som takú akože v hlave, že ty kokos, však to som sa asi dostal do tej platiny teoreticky, že však, však bolo to celkom, uh, celkom dosť bodov som mal, nezdalo sa mi, že by tam na mňa chodilo nejako veľa útokov, ale už veľa krát sa mi to stalo, že som bol kúsok od plat a zrazu som nebol plat, neskončil. Tuto som bol taký trošku oné z toho uh, zbláznený, že ešte mi to neukazovalo tie odmeny, väčšinou mi ich to hneď rovno ukázalo som rozmýšľal, že či reštartnem hru, a potom povedal, že ok, kúpim niečo v markete zrazu už odmeny vyskočili, BAM rýchlo sa na to idem pozrieť, tuto dopadol na mňa nejaký útok, hej, som ako keby v gol trojke. a je tam platinka je tam platinka 109. miesto zatiaľ moje najlepšie umiestnenie doteraz som nikdy lepšie sa neumiestnil takže, takže naozaj akože veľká parádička keď uh, si ukážeme defense, tak jeden, jedna prehra bola ako keby už uh, mimo. Táto prehra bola ešte počas resetu. Táto aj táto bola v podstate počas resetu, ale kúsok pred ním. Takže teoreticky za tých posledných 15 minút resetu naozaj na mňa išiel iba jeden útok a toto bol druhý. Takže čo ja viem, asi som mal trošku šťastie, trošku možno dosť šťastie, lebo niektoré resety na mňa išlo aj 10 útokov s tou istou obranou. Teraz som mal tú istú obranu, ako má vám zvyčajne, však o chvíľku vám ju ukážem. A naozaj počas toho takého hardcore resetu na mňa išiel v podstate dva útoky, dajme tomu jeden, dva útoky, hej. Sám som prekvapený. Čo sa týka útoku, tak toto bola extrémna parádička. Neprehral som ani len raz. Ani raz. A nie sú tam nejaké bot týmy, ako vidíte. samozrejme, občas nájdete nejaký takýto slabší tým. A možno, že aj tento tým teoreticky sa dá považovať za ten slabší. Ale, ale nenachádzal som proste nejakých akože šuflikantov. Boli to normálne proste seriózne týmy, ktoré som porážal. Hop, Defense, táto moja klasika. Kto pozerávate tie plat sety, tak pravdepodobne ste ju už videli. Tuto si ukážeme v rýchlosti staty tých hrdinov. Sify už moja dostala dva reaction sety. V podstate som uh, vám ju ukázal jedine, proti, uh, jedine v kombinácii s tými rotosami. Arbiterka nezmenená, hegemon nezmenený, všetko pri starom. Candy, Myslím, že je zmenený od posledná skoro 300 crit damage, trošku podobný atak, ale trošku nižší speed. Itos nezmenený. Brogny nezmenený už asi pol roka. Tuto je prvý rotos, tento je trošku slabší. Druhý rotos rovnako rýchly, ale trošku silnejší. Obidva sú v Savage. Kajmar Myslím, že nezmenený, asi nezmenený od posledná. Madame tiež, 820 akurejsi. A posledný pán na holenie je Vogot, ktorý uh, mi extrémne pomohol s tým Sifi Double, double Rotos uh, týmom, lebo predtým som ho mal v uh, Swift Perry, potom som skúšal Shield Set, ale nič z toho mi neprišlo, že by to niečo extra robilo. Teraz som ho dal do Guardian Setu a to je akože fakt krása. Fakt, proste úplná paradička. Deň a noc, fakt, akože ten, ten Vogod v tom Guardiane zrazu robí extrémne veľkú časť tej práce. Keď sa pozriete, tak na ňom mám ešte tri veci, ktoré ani nie sú na šestnáctke, Nehovoriac o tom, že nie sú ani vyglifované, keď sa pozriete, ani asesorky, ani toto. Takže toho Bogota dám ešte určite na oveľa lepšie staty. A to by bolo asi všetko k tomuto resetu. Bol extrémne úspešný. Keď neprehráte v offense, tak proste svoju úlohu ste si ako keby spravili. A, a to, to by bolo odo mňa asi všetko pre toto video, dúfam, že vás to bavilo, uh, lebo mňa tento reset fakt akože bavil. Oproti minulému týždňu, kedy som naozaj uh, pomaly mal také myšlienky, týko konce, či to vôbec má zmysel ten reset ešte chodiť, lebo proste absolútne sa mi nedarilo, tak zrazu prišiel tento reset, kedy naozaj uh, som robil síce pomalšie, ale, ale vždycky dobré rozhodnutia. Takže úplná paradička. Ako vždycky, čauko! A vidíme sa pri ďalšom videu. Dovtedy, Serus.